Dobrý deň a dneska vás vítam znovu u ďalšieho videa z Robloxu a tentokrát si znovu zahrajeme Speeddraw. A neviem, či ste pozreli moje prvé videjko, ale tak poviem to ešte raz, že ja nie som vôbec žiadna artistka, vôbec neviem nič kresliť, takže všetko, čo nakreslím, je proste strašné. Hej, škôlkár lepšie nakreslí niečo ako ja. Takže vrhneme sa na to. Dobre, máme nakresliť duck, to je predpokladám kačka. Keď nie, tak ja sa asi zabijem. Dobre, tak napadlo ma, že by som prv mohla urobiť takto pekne vodu. A potom by som na tej vode nakreslila že kačičku, ktorá si pláva, ale neviem, či to stihnem, alebo skôr, či to pekne namalujem. No a keď chcete, tak určite si pozrite moje prvé video z Robloxu, ktoré som natočila. A nájdete ho na mojom kanále Sonia Strelková a nezabudnite tam hodiť aj odber. A zvonček, aby vám neušli žiadne videá. No a tak moja kačka ako hej vyzerá jak grcka, čistá. Ja neviem kresliť kačky, ja neviem kresliť nič. Dobre, ešte jej urobím takto zobáčik. Neviem, či má zobák, to je jedno. Takto nožičky. Ona má pod vodou. Neviem, tak tu pláve. Zdá sa mi, že možno má aj že taký úplne, že taký mini chvostík. A nezabudnime urobiť cute očička. Piuk. Ešte pridáme bielu. Bum a bum. Dobre, ešte myslela som si, že to nestihnem, tak dám tam nejaké detailiky, hej, do tej vodičky, ešte tam dám, keď tak slnko. No a tak, neviem, kľudne napíšte do komentárov, že či hrajete Speeddraw a môžete napísať aj, ako sa voláte na Robloxe a ja sa vás pridám. A môžeme kľudne aj spolu niečo natočiť, alebo niečo si iba tak za kamerou zahrať. No a tak, moje je tak strašné, že nemám čo k tomu hovoriť. Ešte urobím vtáčiky k tomu, aby sa nepovedalo. Vôbec si nedávam žiadnu šancu na to, že by som vyhrala. Takže ja už dám submit a ideme sa pozrieť na ľudí, akých tu máme. Dobre, takže beginner, to nie je až nič také. Fúha, aspiring artist, to bude, počkajte, určite niečo, Dobre. Takže nič, o chvíľku máme vyhodnocovanie a uvidíme, koľko bodov dostanem. Je mi jasné, že sa asi do top 3 nedostanem, aj keď minulé kola boli, že téma bola slon a toto mi nepríde vôbec jak slon. No dobre, tak máme tu vyhodnocovanie a ideme sa pozrieť, ako nakreslili. No to je skôr niečo také, ako som nakreslila ja, len je to také, že menej vyfarbené, ale je to celkom také, že pekné. A určite dajte like, hej, a nezabudnite do komentárov napísať to meno. A určite dajte like, aby vyšli ďalšie videá z Robloxu, hej. A možno vyjdú aj s vami, čo vie, kto vie. Dobre, toto je také, že nie je zlý, ale ten obrys sa mi nepáči, ale ináč dobre. Počkaj, čo to je, Ježiši, to je trošku maličké. Není to až také pekné, ani farby tam nie sú, nič. Dobre, tak to neviem, či sú tam nejakí artisti v tomto kole. Vyzerá, že veľmi nie. No, tu je moje. Som zvedavá, koľko bodov dostanem a aká skončím. To sa bojím. Dobre. No poď. Oh my god! Ja som druhá. A to je dosť dobré, lebo ten typek, tento, čo bol prvý
mal fakt, že dobre. 11 bodov, no zase som s tým tretím, čož není až tak pekné, aj keď nehovorím, hej, moje není vôbec. No, takže sme na konci, dajte like, odber aj zvonček a nezabudnite napísať do komentárov meno a vidíme sa už ďalšieho videa.